Ďakujem pekne, vážené dámy a páni. Viete veľmi dobre, že ešte od neskorej jary vláda Slovenskej republiky prijala jasné stanovisko v otázke migračnej krízy, v tom, že sme odmietli povinné kvóty ako nezmyselný produkt, nezmyselné riešenie, ktoré nedokáže tejto situácii pomôcť. Viete, že nám už Brusel predpísal viac ako 2000 migrantov bez toho, aby sme mali možnosť určiť, kto to má byť a kto to vlastne bude, aký je jeho pôvod, história. A že v tejto súvislosti v stredu vláda príjme rozhodnutie v súvislosti s žalobou, ktorá bude následne po schválení vládou Slovenskej republiky v stredu podaná. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať aktivite nitrianskej diecézy, ktorá prejavila obrovskú ústretovosť v tom, aby sme mohli urobiť kvalitnú integráciu, takisto nadácii Pokoj a dobro, ktorí veľmi intenzívne pracovali a pripravovali tieto týždne, tieto rodiny na príchod na Slovensko. A musím vám povedať, že mnoho tých informácií, ktoré sme získali o týchto rodín, sú pre nás takou samozrejmosťou, že sa nad nimi ani nezamýšľame. Jediná požiadavka týchto ľudí bola, aby mali možnosť konečne zažiť jedny normálne Vianoce v normálnej kresťanskej krajine. Toto doteraz počas ich života nezažili. A jedna z tých otázok, ktorá ma úplne prekvapila, že či na Slovensku je možné, aby krížiky mohli nosiť nejakú slobodu, či tu za to niekto nie je prenasledovať. To sú veci, ktoré sme ako krajina povinní pomôcť tým, ktorí sú ohrození na svojich životoch, a veľmi sa tešíme, že máme túto možnosť pomôcť ľuďom, ktorí by inak o svoj život prišli, ktorí na druhej strane znamenajú určite aj pre nás možnosť naučiť sa niečo nové, pretože táto komunita hovorí ešte aramejským jazykom, teda originálnym jazykom Ježiša Krista, a je to také určité kultúrne dedičstvo, ktoré takisto je potrebné chrániť. A takisto sú všetci veľmi vzdelaní ľudia, ktorí určite aj svojou prítomnosťou prispievajú k rozvoju. Falošnú pomoc alebo solidaritu. Je aj toto také gesto, ako chcete ukázať, že skutočne sa dá pomáhať aj bez tých kvót? Predovšetkým viete, že sme boli veľmi kritizovaní, keď sme hovorili o tom, že tí, ktorí si najviac zaslúhujú ochranu pred islamským radikalizmom, pred islamským štátom, sú práve kresťania, a preto budeme v rámci našej dobrovoľnej iniciatívy poskytovať pomoc práve im. Slovenská republika od roku 2007 pomohla viac ako tisícke ľudí presídliť sa do svojich nových krajín, najmä v našom prípade do Spojených štátov. A v tomto prípade chceme práve ukázať, že my robíme solidárne kroky a že v tomto prípade ide naozaj o ľudí, ktorí v opačnom prípade, ak by sme túto záchrannú misiu nevykonali, by určite o svoj život prišli. Pretože tam v islamskom štáte v momente, ako nesúhlasíte s tým, že by ste konvertovali, okamžite ste popravení a spôsobom, ktorý je naozaj neľudský. A práve preto je aj naša ľudská povinnosť snažiť sa pomôcť práve tým, ktorí sú najohrozenejší. A tak ako sme hovorili, pracovali sme na tomto prípade dostatočne dlho, aby sme vedeli vybrať práve ľudí, ktorí jednak sa na Slovensku tešia, jednak sa už začínajú učiť po slovensky, a prvé, čo vlastne na Slovensku absolvujú hneď po svojom príchode, je ešte svätá omša v krajine, ktorá už je pokojná, kde môžu svoju vieru vykonávať slobodne. To je to, čo je vlastne odkaz novembra 89, odkedy Slovensko je slobodnou krajinou. A práve aj tieto hodnoty, ktoré máme, sú pre týchto ľudí niečím, čo v živote nezažili, a máme možnosť im to ukázať. A takto vyzerá naozaj gesto, pretože v tejto chvíli všetci vieme, že týmto 25 rodinám zachraňujeme život tým, že ich dostaneme preč od islamského štátu a že budú môcť žiť slobodne na Slovensku. Ja sa chcem spýtať na také podrobnosti celého toho príchodu, koľko presne by malo byť týchto ľudí, hovoríte 25 rodín, ale koľko by to malo byť presne ľudí? Taktiež, kedy prídu, ako prídu, či pre nich teda vyšleme nejaký špeciál, alebo akým spôsobom to bude realizované, kam pôjdu, kedy konkrétne prídu do toho nitrianskeho regiónu a či sa teda presne vie aj kam. My budeme dodržiavať všetky pravidlá integrácie, tak ako sme tieto naše projekty vždy robili aj v minulosti. Niekoľko ocenení Slovensko dostalo, pretože náš integračný program je naozaj veľmi kvalitný. A poviem vám teda podrobnosti, v najbližších dňoch prídu. Ten termín sa nedá nikdy presne určiť práve kvôli tomu, že sú aj určité subjektívne okolnosti práve v Iraku, kde prebiehajú veľké boje s islamským štátom a niekedy býva doprava vlastne obmedzená aj pre vojnu, ktorá tam teraz prebieha. Nie je to vládny špeciál. Chcem aj viaceré firmy pochváliť, slovenské dokonca,
ktoré sa rozhodli prispieť finančným prostriedkom na podporu tohto projektu a preto vlastne bude čártrový let, ktorý vlastne ich prepraví. Celkovo týchto 25 hodín predstavuje 149 ľudí, ktorí na Slovensko prídu. Toto je číslo uzavreté, ja som čítal niekde aj ďalšie iné čísla, ale toto je už vlastne všetky rodiny, toto sú zlúčené rodiny, berieme komunitu, tú, ktorá si vlastne aj uchováva aramejský jazyk ako originálny jazyk Ježiša Krista, čo je veľmi dôležité aj z pohľadu tohto kultúrneho dedičstva. Vzdelaním sú umelci, lekári, programátori, všetky veci, ktoré vlastne majú na Slovensku normálne uplatnenie. A integračný proces prebieha spôsobom, ktorý sa odohráva v našich zariadeniach, to znamená tá prvá fáza, ktorá je v našom tábore pobytovom azylovom Humennom, s tým, že ďalej sú naše zariadenia pripravené robiť aj konkrétnu integráciu a v čase, kedy budú pripravení, či rodiny, či vlastne priestory v rámci Nitrianskej diecézy, tak postupne v priebehu budúceho roku budú prechádzať do svojich finálnych pobytových zariadení. A ten proces niekedy trvá 8 mesiacov a niekedy 2 roky. Takže rátajte, že 2 roky je vlastne integračný proces, kedy vlastne musíte kvalitne slovenský jazyk, všetky podmienky, zvyky, ktoré tu prebiehajú tak, aby ste sa mohli do spoločnosti zaradiť ako plnoprávny člen. A ešte môžem, kde konkrétne budú ubytovaní, tak sa oficiálne šepká teda v nejakých dobrovoľníckych rodinách, ktoré ponúkli vlastne iniciatívy a pomôcť prípadne nejaké pary. To je ponuka, ktorá samozrejme prišla, za ktorú sme veľmi vďační a ktorá je veľmi nápomocná tej záverečnej, ale to je až záverečná fáza integrácie, ktorá prichádza naozaj v druhom roku toho pobytu. V tom úvode musia absolvovať samozrejme všetky zdravotné previerky, všetci absolvovali bezpečnostné naše previerky, to áno, tam je všetko vlastne v najlepšom poriadku. Musia prejsť všetkými zdravotnými, viete, že väčšinou toto 6 mesiacov prebieha, keď robíme napríklad pre Spojené štáty alebo ďalšie krajiny, pre Holandsko, kdekoľvek, 6 mesiacov prebieha tá fáza zdravotná, vzdelávacia, takto aklimatizačná, asi najlepšie povedané, vyjadruje týchto 6 mesiacov. A v tom priebehu sa vyberajú aj napríklad dobrovoľníci, organizácia Pokoja dobre naozaj mimoriadne iniciatívna, kde sa vyberú tí, ktorí budú spôsobili túto integráciu doviesť do konca. To samozrejme musí ešte v spolupráci s nami prejsť aj vzdelávanie, školenie v tejto veci, takže to nie je otázka ani zajtrajška, ani jedného mesiaca, ale je to trošku dlhšie obdobie, kedy my aj v prípade, že by tie priestory, alebo teda by som povedal, tie rodiny nebudú úplne pre všetkých, tak my vieme zvládnuť v našom zariadení vlastne kompletnú integráciu, tak ako som to robil aj doteraz. Že som povedal, keď ma novinári kritizovali, že prečo iba skla, prečo iba kresťania, tak odpovedám ešte raz. Kresťania pretože sú najohrozenejšou skupinou a prečo iba z toho, to je vlastne každý rok naša kapacita, ktorá môže prebehnúť tak, že to bude naozaj na prospech samotnej spoločnosti. Tí, ktorí majú veľké sľuby, ako je napríklad naši kolegovia v Belgicku, vytvorili de facto segregovanú časť Molenbeek, o ktorej ste už všetci počuli, tam vlastne všetci policajti teraz chodia, aby zistili konkrétnosti bezpečnostného ohroženia. To je presne ten rozdiel, že v našom prípade ide o skupinu, ktorá je tých istých hodnôt, ako sú vyznávané na Slovensku. Preto vlastne aj tá pomoc smeruje iba ku kresťanom. Ja som sa rozprávala v podstate s niektorými starostami tých dotknutých obcí, ktorí hovorili o tom, aspoň teda tých, o ktorých sa hovorí, že pravdepodobne títo ľudia tam budú ubytovaní. V podstate mám takú informáciu, že by mali prísť do tých rodín už na prelome januára, februára, keď hovoríte o 6 mesiacoch, tak to nebude na prelome januára. Viete, že ja som v novinách čítal mnoho informácií, ktoré neboli úplne pravdivé. Nechcem nikoho zavádzať. My samozrejme, ten proces je dlhší. A aj v prípade týchto obcí nie je tá diskusia, my sme iba otvorili tú otázku, pretože sme vedeli, že v mnohých viacerých obciach existujú takéto rodiny, ktoré by mali záujem, ale aj tie rodiny treba samozrejme pripraviť, pretože tá integrácia nie je jednoduchá a nie to len tak, že príde vám návšteva, ale po mesiaci ste už boli radi, keď ste návštevu nemali. To je naozaj dlhý proces, kedy k tomu chceme prispieť a určite to nie je téma zajtrajška, je to téma, ktorá sa bude predovšetkým odohrať v našich zariadeniach. Až keď bude tá situácia úplne jasná, že to bude zvládnuté, perfektne pripravené, môžeme ísť ďalej. Zatiaľ ste nikdy nezaregistrovali neúspešný integračný proces na Slovensku, aspoň som to nikdy v novinách nečítal, lebo ste ho ani nepostreli. A to je najväčší úspech integračného procesu, že ho nepostrelíte. Ak si spomeniete, medzi rokmi 2007 až 2013 sme prijali niekoľko kubánskych politických utečencov. V niektorých krajinách z toho robili veľké tlačové konferencie.
My sme z toho nerobili tlačové konferencie, nevšimli ste si ich, sú už aj dnes integrovaní a práve základným úspechom integrácie je to, že majú pokoj preto, aby sa dokázali v tom novom živote prispôsobiť. Keď dáte do reflektorov svetiel, tak už tá integrácia nikdy presne neprebehne. Práve preto tá príprava musí byť absolútna, aby aj všetci tí, ktorí s nimi budú žiť v spoločnosti a v komunite, boli radi, že sú ich súčasťou a to je ten základ. Ešte posledné. Chcem sa spýtať aj ohľadom nejakej tej bezpečnosti, pretože práve od tých starostov zaznievajú trošku obavy, v rámci tých obcí sú rôzne nálady, rôzne postoje. A či v prípade, že títo asýrski kresťania prídu teda priamo do toho regiónu, do tých konkrétnych obcí, konkrétnych rodín, či budú v týchto obciach nejakým spôsobom zvýšené nejaké bezpečnostné opatrenia, predsa len sú to malé obce, niektoré, ktoré nemajú ani obecné polície. Ja si tú otázku úplne vážne a som na pôde nitrianskej diecézy a to mi bráni, aby som odvolal svojim posledom, ktorý mám na ministerstve vnútra. Poviem to ešte raz. Pomáhame ľuďom, ktorým keby sme nepomohli, tak by určite prišli o život. Tak aspoň trošku sa chceme odvolávať na naše tradície, ktoré na Slovensku sú kresťanské tradície. Túto povinnosť záchrany našich bratov kresťanov z Iraku by sme neurobili, tak sa spreneveríme všetkým tým tradíciám, ktoré máme. Hovoriť pri nich o bezpečnostnom riziku je absurdné. Oni sú predmetom tých, koho chcel islamský štát popraviť. Oni sú tí, ktorí sú ohrozovaní terorizmom priamo. To, čo my sme nikdy na Slovensku 70 rokov od vojny nezažili. A plus, keď nerátam ešte politické prenasledovanie počas komunizmu. Toto sú veci, ktoré, keď sa vás človek opýta, že či naozaj je možné na Slovensku nosiť kríži, čo by už dneska nikoho ani nenapadlo, že nie. To sú presne tí, ktorí sú tými najohrozenejším druhom. Čiže toto sú jednak podľa mňa aj nezmyselné obavy a hlavne my našu integráciu robíme v našich priestoroch a v našich zariadeniach a preto si myslím, že nie sú žiadne obavy tých, ktorí vlastne nemajú o tom, nemajú dostatok informácií. A možno, že to aj tá predčasná diskusia, kde sa otvárala, pretože boli rôzne iniciatívy z rodín, ktoré by chceli pomôcť. A nestretli sa s pochopením susedov práve preto, že nemajú dostatok informácií. Takže preto hovorím, že proces integrácie je veľmi dlhý, aby každý vedel presne, o čo ide, ale v žiadnom prípade neplánujeme, aby došlo k nejakým negatívnym reakciám. Ani žiadne rizika tam samozrejme nebudú. Ďakujem pekne, nech sa páči ďalšia otázka. Akým spôsobom sa Slovensko k týmto 25 rodinám dostalo? Či oni požiadali o pomoc, alebo naopak vyhľadali ste ich vy? Ako dlho trvalo vlastne to vyhľadávanie týchto rodín a ich príprava na integráciu už priamo na Slovensku? A či sa pripravuje aj integrácia nejakých ďalších rodín, alebo teda vyhľadávanie nejakých ďalších rodín, ktoré by prípadne ešte mohli na Slovensku prísť? Budem sa snažiť veľmi stručne, že ja to zodpovedám iba ja, ale veľmi stručne vám to iba poviem. Hovoril som o tejto téme už od septembra, ak si pamätáte. Povedali sme, že pomôžeme tým, ktorí naozaj sú ohrození, teda vraciam sa späť k tomu kresťanským rodinám. Myslím, že samotné vyhľadanie diskusia, bezpečnostné aspekty, všetky veci sme riešili niekoľko týždňov. A už predtým som vás informoval, že práve po tom, čo sme identifikovali túto komunitu, ktorá sa nám zdá ako tá naozaj najvzácnejšia, jednak svojou tradíciou a vlastne aj históriou jazyka, ktorú hovoria, aj tou snahou byť a žiť v krajine, ktorá má kresťanské základy a slobodne vyznávať svoju vieru. To je dôvod, ktorý sme to urobili. Trvalo to celé asi možno 2 mesiace. Jana Čuláková, TVS. Ja by som sa chcela spýtať na predstaviteľa občianskeho združenia. Konkrétne teda, ako boli vyberaní títo ľudia, prípadne či sú teda preverení a či máte teda ambíciu aj ďalej v tom pokračovať a ako dlho tento projekt môže fungovať na Slovensku, ako dlho to teda máte pripravené. Tak títo ľudia boli alebo ten výber z toho tábora, pretože ten tábor je oveľa väčší, než čo sa týka tej skupiny presídľovanej, tak ten výber bol robený v spolupráci s našimi partnermi, predovšetkým s otcom Douglasom Bazim, ktorý spravuje tento utečenecký tábor. A boli tam zohľadňované viaceré kritériá, jednak zraniteľnosť tých jednotlivých rodín, preto práve aj v tej presídľovanej komunite je viacero napríklad starších ľudí
A potom takisto boli vyberané tie rodiny tak, aby v tej komunite boli niekoľkí prirodzení lídri, ktorí pomôžu už priamo potom pri tej integrácii, ktorí pomôžu celú tú skupinu organizovať a napomôcť všetkým zúčastneným stranám v tom integračnom procese. Čo sa týka toho preverenia, to je samozrejme otázka na pána ministra, ale môžem vás takisto ubezpečiť, pretože niečo o tom viem, bolo to veľmi podrobné preverovanie. A čo sa týka budúcnosti, samozrejme to je otázka tiež na pána ministra, pretože nedá sa to robiť bez podpory a súhlasu vlády. A preto som aj veľmi rád a vyjadrujem aj vďaku aj v mene tých, s ktorými som sa nedávno stretol a ktorí budú presídľovaní, aj vďaku aj predstaviteľom slovenskej vlády, že otvorila dvere tomuto projektu, takisto aj predstaviteľom Nitrianskej diecézy, pracovníkom Migračného úradu a predstaviteľom Konferencie biskupov Slovenska, že veľmi odvážne a aktívne sa postavili k tomuto projektu. Možno aj nový čas. Ja by som sa chcel spýtať, tých 25 rodín bude sem popravených z toho tábora, ktorý je v Humennom, alebo bude zvlášť, ktorí ešte zatiaľ na Slovensku nie sú? To je prvá otázka. Teraz nerozumiem, ako myslíte? No, ktorí ešte budú len popravení na Slovensko a potom až po nejakej integrácii budú prevezení sem. Nebudú prevezení sem, pán rektor, ste tomu rozumeli. Ten proces integrácie spočíva v tom, že postupne nachádzate rodiny, ktoré, viete, že sú viac ako 1000 rodín, ktoré sa prihlásili do systému, že by chceli pomôcť. Týmto spôsobom jedna vec je vôľa byť nápomocný, druhá vec je schopnosť naozaj dokončiť tento integračný proces. To znamená, všetci budú vlastne v Humennom do momentu, pokiaľ sa nenájdú rodiny a priestor, ktorý bude zodpovedať k tomu, aby ten príbeh bol úspešný. Čiže ani nie naraz, to je skôr veľmi na individuálnej bázi, nie vždy rovnako, niekto po 3 mesiacoch, niekto po 6, vždy v závislosti od toho, ako bude pripravený a ukončený s ním samotným ten integračný proces, pretože ako bude jazykovo, ako vlastne na nové prostredie si zvykne, akým spôsobom sa bude vedieť včleniť do spoločnosti. Ten proces je komplikovaný a príliš všeobecne by si vedieť povedať. 27. januára sú tu, 28. sú tu, 8. ich autobusom prevezieme do Dunajskej Stredy, alebo do Nitry, alebo do Žiliny, alebo do Bratislavy. Tak to nikdy nefungovalo. V skutočnosti tá hlavná základňa je v našich zariadeniach a ten obrovský príspevok Nitrianskej diecézy spočíva v tom, že ona sama má pripravené priestory, ktoré je pripravená ponúknuť a rodiny aktivistov, ktorí sa chcú zapojiť. A toto všetko treba zladiť a ten zlaďovací proces, aby to sedelo, trvá niekoľko mesiacov. Čiže, ak tomu mám dobre rozumieť... Jediná istota je, že keď prídu na Slovensku, idú do Humenna. Čiže, ak tomu mám dobre rozumieť, tie rodiny, ktoré sú v lokalite, ktoré boli vybrané v Nitrianskej diecéze, sa prihlásili sami a podľa akého kľúča teda ste tam tých ľudí potom teda tam chcete umiestniť, hej? Lebo pokiaľ ja mám informácie, tak z tých oslovených obcí alebo konkrétnych obcí, kam majú byť ľudia premiestnení, s tými starostami nikto nehovoril za A a za B, tam ľudia sú dosť apatickí voči tomuto. Pokiaľ pán starosta sa sám neprihlásil, že chce ubytovať u seba doma, tak nebol dôvod s pánom starostom hovoriť, pretože v tejto krajine to funguje tak, že tá rodina je základnou bunkou štátu a rozhoduje o svojom súde to všetkým sama. Čiže ak pán starosta to nechce u seba doma, nie je dôvod s ním hovoriť. My sme vlastne všetky obce informovali o tom, že vlastne tento program tu je a budú časom rodiny, ktoré sa dobrovoľne a aktívne zapojujú. Chcem oceniť tých ľudí, že proste v sebe našli tú snahu pomôcť tým, ktorí sa naozaj ocitnú v núdzi a že majú viac možnosť poskytnúť, ako sami v tej chvíli potrebujú. Že sa chcú podeliť s ďalšími, ktorí to šťastie nemali. Nemyslím si, že je krajšie ľudské poslanie a činnosť ako práve toto. Avšak to, že sú viacerí, viac ako 1000, teda vysoko nad limit toho, čo potrebujeme prihlásených, ešte neznamená, že ku každej rodine môžeme tú integráciu vykonať a že by bola na to vhodná. My sme pripravení to vykonať vlastne v našich zariadeniach, v našich priestoroch, ktoré máme k dispozícii a v ktorých sme to robívali až doteraz.
ten príspevok je v tom, že vlastne samotný destruktív a diecézy urýchľuje ten proces a skvalitňuje, pretože sa dostanú rovno do prostredia, ktoré je pre nich najvhodnejšie, po ktorom túžia. Čo možno my sami nevieme vždy úplne profesionálne postihnúť, preto tá aktivita diecézy je naozaj výnimočná a pre nás veľmi vzácna. A tak by som tu teraz akorát nehodnotil, že či má pán starostu. To nie je vec, ktorá je medzi vládou a samosprávou. To vôbec s tým absolútne nesúvisí. A posledná moja otázka, kto vlastne sa bude spolupodielať na pobyte tých ľudí už v tých konkrétnych rodinách, či to bude len na pleciach tej rodiny, alebo budú dostávať od štátu, áno, finančne, či budú dostávať od štátu nejaké príspevky, než sa tí ľudia zamestnajú, respektíve než budú sami môcť existovať tu bez nejakého príspevku. Dám priestor samozrejme, ale myslím si, že sa našlo veľa aj spoločností, aj slovenských, ktoré chcú prispieť aj finančne, aby tento proces na pleciach tých rodín to určite nebude, aj keď sú pripravené, že sa prihlásili, sú určite pripravené to tak urobiť, ale myslím si, že sú ľudia ďalší, ktorí právnym spôsobom chcú pomôcť. Náklady zo strany vlády na toto presídlenie a teda na ten pobyt v tom menom. A potom by som sa spýtala, si spomínali to školenie tých rodín, tých aktivistov alebo dobrovoľníkov, či to viete nejako v stručnosti priblížiť, že čo to bude obsahovať? Ďakujem pekne. Ja už len doplním, že sú to štandardné prostriedky, ktoré my máme v rozpočtu na všetky takéto aktivity, takže nič navyše, zvyšok tých vecí je práve z takýchto donorských darov, ktoré budú financované, takže tu nie sú nejaké prostriedky navyše potrebné. To je presne to, čo som povedal, to je zhruba kapacita Slovenska, ktorá je. A takto vlastne fungovať, toto je uzavretý počet ľudí, 149 je vlastne finálny počet. Takže tam nie treba riešiť ďalej, ale z našej strany budú diskusie s našimi aktivistami, ktorí sa chcú toho zúčastniť, samozrejme, aby mali odozdanie skúsenosti z toho, ako tieto integračné procesy budú prebiehať. Nie je to klasickým školením, ako ste si to predstavovali, ale je to skôr vlastne príprava to, čo vlastne budeme musieť všetkým ozrejmiť, ako to v dnešných prostriedkoch prebieha, aby to bolo. Tak ako to teda je? No neviem, či my robíme tento projekt alebo starostom. Teraz som trošku na pochybách. Priznám sa vám, že som trochu na pochybách. Takže oni už majú nejaké informácie. Výborne, tak vedia viacej ako vieme my. Takže ešte to nie je. Pochopiteľne. My s týmito ľuďmi budeme rozprávať, so starostkami ešte obci, to nie je ešte hotové. Ja sa ešte k tomu vrátim, že v tejto chvíli sú starostovia aktívnejší, ako je nevyhnutné. Pretože my sme ich informovali o tom, že sú ľudia, ktorí sú aktivistami, ktorí sa chcú prihlásiť do tejto situácie aj za ich dediny. Išli sme naozaj dopredu, aby vedeli, že sa s touto témou budú môcť stretnúť zanedlho. Oni to porozumeli, ak som dobre podľa toho, čo sa vy pýtate, a podľa toho, čo vám hovorili ako novinárov, oni sú už istí, že už majú tu nejakú kvótu, majú nejakých ľudí, ktorí presne dostanú a o ktorých sa majú starať. No ešte raz som povedal, že ak ich neplánujú to aj u seba doma, tak sa ich to vôbec netýka. Že toto sa starostov vôbec netýka. To ľudia, ktorí sa prihlásili a poskytli, že máme takýto priestor a chceli by sme toľko ľudí ubytovať, to je jedna vec. Lebo to je tá aktivita, to je tá ponuka. Ale tá ponuka je dramaticky väčšia, ako my v skutočnosti potrebujeme. To som povedal, že viac ako 1000 ľudí sa prihlásilo. Tu samozrejme priestory samotné diecézy, naše priestory. A preto vlastne až v tom integračnom procese vy viete určiť, lebo mnohí z nich môžu ostať priamo u nás, alebo iba na diecéze. Pretože to je ten priestor, kedy bude úspešný. A to sa nikdy dopredu nedá hovoriť, aj my sami to nikdy nevieme, akým spôsobom tá integrácia presne dopadne, lebo to je veľmi